Takto nám ju slávnostne prestrihne. Minus 40 je 213. Dobre. Ivko. 822 plus 58 plus 70. Dobre, počkaj. No, to ešte nedokáď, poď. 628 minus 10 je 618. Výborne, dobre. Ďalej, Samko. Prešmička, tvrderí, lebo je to odvodené od slova šmíkať. Dobre, ďalšie slovo. Šimonko. Namýklenie, tvrderí. Prečo? Lebo to odvodené od slova. Dobre. No, kde leží Banská Bystrica? No, asi takto vybližne. Dobre. No a teraz si skúsime zopakovať, kde sú susedné štáty. Sanko, dneska Šimon. Zasevené Polsko. Dobre, ďalej. Sanko. Majú Maďarsko. Východí je Ukrajina. Dobre. Ďalej, Pačko. Na západe Česko. Dobre, výborne. A zostal nám tu jeden. Na ktorej svetovej strane leží? Varšava. Budapešť. Viedeň. Viedeň. Praha. Bratislava. Dobre. Rieka Dunaj. Elwood. No. Môžete aj prstom. Tak. No, rieka Dunaj, či neznáma? Rybnická šíra. Vodné dielo Bakčíko. No, tak mu pomôžte. No, vynikajúco sa dneskami. Tu sú naši nádejní skladatelia poézie, amatérski herci a speváci. A pobaví. Náš tvoj múdry býva, nízko sa ich pred ním skrýva, ale on vníma, víta si oby z korinka. Peťka Peťku dostala a preto veľmi plakala. Neplač, Peťka, neplač ty, zajtra si to opravíš, kamarátka. Môže u nás prespať Peťka, je to moja kamarátka. Dneska som ju stretla v písku, zadrela si pod prst piesku. Samozrejme, prečo nie, budeš mať doma baviť veľa.